Takže nachádzame sa v krvavých šenkoch, ktoré sú tu okolo nás. Že vraj sa tu kedysi teda zabíjali ľudia hostinsky a pochovávali v jednej pivnici. Takže sme tu s EMF detektorom, máme UV žiarovky a lightsticky a ideme tu hľadať duchov. Musíme sa dostať do tejto budovy. Takže ideme do prvej budovy. Vyzerá to tu nejak takto. Pozriem sem. Tu vyzerá, že boli možno nejaké stajne. Hen tu boli asi veľké umývadla. Alebo čo? Môžem pozrieť, ale... Tak. Máme tu UV svetlo. Čo ti dáva? Celé priebané. To sú spreje. Toto vyzerá, že boli veľké umývadla, alebo čo, že? Čo myslíš, že to mohlo byť? Kúkaj na seba. Strop sa už pomaly rozpadá, ktorý vyzerá, že je z kartónu a toto vyzerá reálne jak vlasy, že? Ale to je len tá... To vyzerá jak vlasy. A tu je ešte veľká slama. Pozriem von. Čo ti dáva? Ak je tu nejaká paranormálna bytosť, dajte nám aspoň 3. stupeň na EMF-ku. Ak chceš, aby sme odišli, daj nám 2. stupeň na EMF-ku. Ak tu nie sme vítaní, tak rozsvieť EMF-ko aspoň po 2. stupeň. Nič. Ak je tu nejaká paranormálna bytosť, daj nám vedieť. Ak tu bol niekto zavraždený, dajte nám vedieť. Ak tu môžeme zostať, dajte nám vedieť z EMF-ko. Môžeme pozrieť ešte sem. Tu už je úplne spadnutý strop. Kúkaj. Vidím. Tu už sa nedostaneme. Pozriem sem. Pozrieme UV svetlo. Farba. Všade farba. Všade farba. Žiadna To krv. je priebavá miestnosť. Prečo to je to kreslo? Ono to nevidno na kameru a zasvietím. To je prísne takáto miestnosť, kde je kreslo. Ak by sme mali stať na to odísť z tejto miestnosti, dajte nám vedieť. Ak tu sme vítaní, dajte nám vedieť. Čo som nejaké jeble, ale... To je totálny Slenderman. Tu máme takéto dve budovy. Počkaj. Tak toto tu vyzerá. Dobre, našli sme ďalšiu budovu. Ideme tam. To sú stane, ty kokos, kámo tu. Toto sú reálne tie stáne, kámo. Toto už fakt. Takže našli sme tie stajne, v ktorých údajne spali pocestní, ktorí boli zavraždení.
Vyšli asi s tými koňami. Toto je nič, co tu som myslel, prišli. Kone. Ak je tu nejaká energia, niekto kto zomrel, dajte nám vedieť. Ak by sme mali to odísť, dajte nám vedieť. Nič. Ak tu niekto zomrel v minulosti, tak sa postavte predo mňa. Nič. Ak tu nie sme vítaní, rozsviete svetlo na EMF detektore. Nič. Ideme do piče duch. Ak sa chceš rozlúčiť, tak máš šancu. Asi na piči. Strátená duša. Ďalšie budovy ideme. Tretia budova. Sa tu už prepadá. Tu si ďalšie stajny, pozeraj. Ak je to nejaká nadprirodzená sila, ukáž sa nám. Dobre. Nič pomýdam. Pozri, dole. Vidíš to? Vidím. Ty. Dobre. Úplne. Ak je tu niekto, dajte nám vedieť cez toto EMF-ko. Ak máme odísť, dajte nám vedieť. Ak sme tu vítaní, dajte nám vedieť. Je tu niekto? Koľko je? To je v pohode. Ukáž na dvere? Nič. Kde je tá posledná? Tu. A potom ešte sú tam, kde úplne na začiatku, čo bol ten plot. To bol kichnutie. To si počul? Máme do piči. Čakaj. Či by to je môj telefon, čo máme oné? Máme nejaké znamenie? Myslíš, že tam niekto je? Ja som to veľmi dobre počul. Ja si veľmi myslím, že si tu nenamýšľam. Fakt si chcem povedať, že nejsem paranoidný, ale kámo, fakt to je v piči. Reálne z teda počujeme divné zvuky. Ja mám zimom riavku, kámo. A ja, kámo. Reálne... Počul si to? To bolo druhé prijebané chytiče. Poďme ešte do toho druhého domu. Dobre, sme v tom poslednom dome. Čo, ak budem ešte ja počuť teraz, tak to tu teraz.
Vieš to. Ak chceš, aby sme odišli, daj nám vedieť. Ak máme odísť, daj nám nejaké znamenie. Je to búchanie nejaké znamenie? Máme do piči. Ak máme odísť, ukáž nám nejaký signál na EMF-ku. Aspoň druhý stupeň. Máme. Máme tam niečo vidím. Aj to iba tieň. Je tu niekto, kto zomrel? Alebo nejaká duša? Nič. Pozor na Roxor. Idem prvý? Entril game koľkatý a prešli sme časť. Ideme domov. Je 20:42. A plánujeme sem ísť ďalej. Ďalšiu časť preskúmať. Máme vodiča. Máme vodiča, let's go.